Máme vzdelávaciu platformu EduLab Akadémiu, na ktorej tvoríme online vzdelávacie kurzy. Môžete si ich predstaviť ako sériu videí, ktoré sú formou rozhovorov, doplnené elektronické zošity, materiály na stiahnutie a učitelia a riaditelia tak získajú vlastne na tej platforme komplexný pohľad na tú problematiku bez toho, aby na danú školu musel chodiť nejaký lektor alebo aby oni museli niekam cestovať. Tak už vlastne celý ten nápad, ako zorganizovať toto stretnutie, vzniklo pred 2 rokmi a bolo to podľa potrieb riaditeľov škôl. Pretože riaditeľ riadi procesy v svojej škole a vtedy nám napadlo vlastne s EduLabom, že mohli by sme to prepojiť a spojiť. Ak by ministerstvo malo vyškolených všetkých riaditeľov ako manažerov, vedeli by zaviesť zmenu. Ak riaditeľ bude vyškolený na to, aby vedel do zborovne tú zmenu pretaviť, aj ten učiteľ sa nakazí alebo zapáli od riaditeľa a odniesie tú zmenu k tomu cieľovému hráčovi, pre ktoré toto všetko robíme, a to je žiak v našich triedách. Zapojte sa do projektu a získajte prístup k unikátnemu know-how, ktoré posunie aj vašu školu.